Prišiel som s Enyaqom na nabíjačku. Tu môžete pekne vidieť s 12%. Ešte pozrieme teplotu baterky. Asi musíme sadnúť. Sa nám trošku prebudil infotainment, takže teplota batérie. No takže po diaľničnej jazde z Námestova do Nitry na Enyaqu 60 máme baterku na 11,5 stupňa Celzia. U nás na Orave bolo minus 3 stupne a tuto máme okolo 0 a sneží nám tu. A ideme sa pozrieť, aký výkon dáva do nášho Enyaqčiku. 54 kW, čakal som, že to bude trošku viacej. V lete dávam v pohode nejakých 130. Takže ešte chvíľku tu počkám a som zvedavý, či sa to trošku zväčší. No poviem pravdu, netrhal som rekordy rýchlostné na diaľnici. Šiel som do 110, aby som tu zašiel, lebo už som mal 2 výstrahy. Celkom ma infotainment strašil, že nedojdem. A ja som došiel s 13% do destinácie a z destinácie tu mi to zobralo ešte percentičko, takže 12%. Trošku sa nám to tu dvihlo, ale žiadna sláva, 57 až 58 kW. No je to proste Enyaq bez manuálneho predohrevu baterky, čo je veľká škoda. V zime je to hodne cítiť, avšak fakt 90% sa nabíjajú na AC-čkách. A tak či onak, istotne by som preferoval už Enyaq s predohrevom baterky. A je to veľká výhoda, že príjete na nabíjačku a valíte 130 kW. I keď, poviem to tak, veľký rozdiel to nie je v čase, lebo možno, že ušetríte 15 minút. A v takomto krásnom prostredí nitrianskej, čo to je asi univerzity, tu máme vlastne zosvečkové nabíjačky. Voilà. Že majte sa, priatelia, veľmi pekne. A ja pevne verím, že každý, kto sa rozhodnete pre elektrické auto, budete spokojní. Ja osobne som veľmi spokojný. Je to už 3. rok, čo mám Škodu Enyaq 60. A aj na dlhých trasách, aj na krátkych trasách, pokiaľ nie ste taký človek, čo sa bije do prs, že potrebuje s jedným veľkým kravským mechúrom prejsť 2000 km na jednu šupu, tak si myslím, že si budete pochvaľovať elektrické auto. Nech je to Enyaq, nech je to Tesla, nech je to čokoľvek. Majte sa pekne.